V uplynulých dňoch bola dokončená prvá etapa rekonštrukcie objektu koniarne v areáli Holíckeho zámku. Oficiálne odovzdávanie tejto časti našej národnej kultúrnej pamiatky sa uskutočnilo 29. marca. Spolu s primátorom prestrihli symbolickú pásku generálna riaditeľka pamiatkového úradu Katarína Kosová a ministerka kultúry Ľubica Lašáková. Naozaj veľmi chválihodné, že to mesto si vzalo toto rodinné striebro do svojej správy a jednoducho sa o to takto systematicky stará. A to, čo ja na tom oceňujem veľmi, aj z hľadiska takého optického, že ten areál je veľmi v poriadku. I napriek tomu, že samotný zámok samozrejme ešte neprešiel obnovou, ale tie všetky bočné stavby, tak ako je priestor vyčistený, aký je tu poriadok, viete, už to samo o sebe vytvára veľmi príjemné prostredie, ktoré naozaj určite všetci navštevníci aj holičania ocenia, že to je naozaj jedna kultúrna oddychová zóna. Rekonštrukcia koniarne bola financovaná prostredníctvom rozpočtu Ministerstva kultúry z programu Obnovme si svoj dom, podprogram 1.6, modernizácia a komplexná rekonštrukcia národných kultúrnych pamiatok s prioritou ochrany a obnovy. Ministerstvo kultúry prispelo dotáciou v objeme 588 860 €. Mesto Holíč investovalo z vlastných zdrojov 50 000 €. Myslím si, že je to povinnosť Ministerstva kultúry, zvlášť ak máme špeciálne vytvorený fond, ktorý nie je síce starý, ale bol vytvorený práve na takýto účel. To znamená pomáhať národným kultúrnym pamiatkám a pomáhať vracať im taký ten život, takú tú atmosféru, ktorú kedysi mali. Ja myslím, že to je to najdôležitejšie a veľmi ma teší, že sme mohli prispieť. No, teší ma, že aj z tej Bratislavy sem dovidia z tých jednotlivých rezortov, lebo treba si povedať, že tie rozpočty miesta obcí na takéto investície, takéhoto revitalizačno rekonštrukčného charakteru proste dimenzované nie sú. Áno? To, tie prostriedky tam nie sú. Takže sme odkázaní na tie všetky grantové schémy a finančné mechanizmy, z ktorých sa pomaly darí opravovať to, čo nám tu kedysi v minulosti naši predkovia zanechali. A dnes to slúži širokej verejnosti. V rámci prvej etapy bola okrem iného osadená nová strešná krytina, okná a dvere z dubového dreva. Reštaurátorsky boli obnovené pôvodné mreže na oknách i kamenné portály okolo dverí. Obnovou prešli aj vonkajšie omietky, ktoré vrátili objektu koniarne pôvodnú dobovú podobu. Práve sme prešli celý ten objekt z jeho exteriérovej strany a vidíme, že naozaj patrí k tým obnovám, kde už aj tá umelecko-remeselná zručnosť sa prejavuje vo vyššej kvalite a sme naozaj, naozaj veľmi radi, že sa začíname stretávať nie len s takouto otrocky obnovenou pamiatkou, lebo povedali pamiatkári, ale naopak, že tu vidíme už ten remeselný fortiel a naozaj to umelecké remeslo je niečo, čo sa akoby po tej zmene spoločenského systému tak dostalo do úzadia. Rekonštrukcia koniarne je ďalším krokom k postupnej obnove budovy i areálu Holíckeho zámku. Na realizáciu druhej etapy rekonštrukcie tohto objektu bude mesto potrebovať ďalšie zdroje mimo vlastného rozpočtu. Teraz budeme riešiť v nasledujúcej žiadosti, či už to bude z 1.6 alebo z norských finančných mechanizmov, tú interiérovú časť. Musí byť zadozučinené aj tomu sľubu, ktorý som ako primátor dal našemu polovníckému združeniu to v Holíči po odpredaji veterného mlyna, že im nájdeme adekvátne miesto a priestor pre ich stretávanie a hlavne aj tie všetky trofeje, ktoré majú, aby sa dali umiestniť tu na zámku. Reagujeme na všetky výzvy, ktoré sú a zatiaľ máme vysoké percento úspešnosti. Všetko je samozrejme o peniazoch a všetko je o tom, koľko peňazí, dotačných peňazí tá naša kasa Ministerstva kultúry bude mať. Ale určite sa budem snažiť, aby sme, keď už sme niečo začali, tak aby sme to dokončili. Možno to dokončíme o rok, možno o dva, možno o päť, ale určite treba pomôcť dobré veci. Po dokončení rekonštrukčných prác pribudnú k súčasnej zrekonštruovanej miestnosti ďalšie. Počas letnej turistickej sezóny budú slúžiť ako výstavné priestory Mestského múzea a galérie v Holíči.